Nová séria Turbo S úplne neprevracia predchádzajúcu sériu, ale vylepšuje ju vykonaním zmien, ktoré umožnili vývoj produktu. Redukčné koleso, pozinkované koleso a vypínací čap zostali rovnaké, ako aj celý hriadel. V detaile je vidieť, ako komponenty hriadela zostali rovnaké. Dokonca ani všetky motory, v tomto prípade 230 V, neboli menené, pretože sú extrémne odolné. Štruktúra motorov 24 a 230 V zostala rovnaká. Boli vykonané vylepšenia, ktoré umožnia inštalátorovi pracovať viac jednoduchšie. Výška pastorka bola znížená na 92 mm pre väčšiu kompatibilitu s konkurenciou. Je tiež možné zvýšiť výšku pomocou závrtných skrutiek, čo umožňuje dokonalú kompatibilitu s predchádzajúcou sériou. Veľké rozmery dier umožňujú opätovné použitie upevňovacích skrutiek z konkurenčných dosiek. Veľký stredový otvor zlepšuje vedenie káblového priechodu a uzamykanie. Držiak poistky bol premiestnený, aby bol bezpečnejší a umožnil bezpečné vybratie poistky. Koncový spínač bol zosilnený, čo umožňuje lepšiu funkčnosť. Žiadne viditeľné skrutky. Systém uchytenia krytu je integrovaný do uvoľňovacej páky odblokovania. Integrované púzdro pre 24 voltové záložné batérie KBPN. Programovanie zostalo rovnaké, zatiaľ čo 5-miestny displej bol vylepšený, vďaka čomu je ešte intuitívnejší. Nové Turbo S úplne neprekopáva predchádzajúcu sériu, ale ďalej ju vylepšuje.